Vítajte pri dnešnom webinári, ktorý bude o B2B marketingu a predaji. A teším sa, že sa postupne pripájate. A ešte chvíľočku počkám, kým nás tu bude viacej. Dúfam, že máte rovnako pekný deň, ako je dnes v Bratislave. Dobre, mali by ste vidieť prezentáciu. A dnes sa budeme rozprávať o B2B marketingu a predaji na steroidoch. Ja som to včera prezentoval, túto istú tému, na konferencii Performance Marketing Masters, ale niekto mi tam z publika dal otázku, že koľkokrát som už recykloval túto prezentáciu, tak som sa rozhodol ju úplne prerobiť. A teda neuvidíte to, čo som prezentoval včera, ale uvidíte úplne novú prezentáciu, tak dúfam, že keby tu náhodou bol nejaký prekryv tých ľudí, čo to by sa zúčastnili konferencie včera, tak by to malo mať veľa hodnoty aj dnes. Tak pozerám, že už je nás tu pripojených celkom dosť, tak môžeme ísť na to. Tento webinár nahrávame, čiže ak by ste náhodou ho aj nestihli celý, tak vám pošleme nahrávku, ako to vždy robíme vlastne pri týchto webinároch. Takisto prezentáciu, keby ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak najjednoduchšie pre mňa je to cez Slido. Slido.com a kód udalosti dáte basta. Ja tam budem mať na vás aj nejaké otázky, takže si to hneď aj vyskúšame. Krátko o mne. Ak ma nepoznáte, moje meno je Jan Laurenčík a pracujem v spoločnosti Basta Digital. Basta Digital je výkonnostná marketingová agentúra, s tým slovom výkonnostná, ak to bežne v súvislosti s marketingom nepoznáte, tak my sa zameriavame na také marketingové aktivity, ktoré na konci dňa treba odmerať veľmi poctivo, čiže od nás väčšinou firmy chcú konkrétne výsledky v podobe nejakého nového biznisu, obratu, predaja a tak ďalej a tak ďalej. Som Google Certified Trainer pre oblasť Google My Business, čiže sa venujem dosť intenzívne lokálnemu marketingu, ale o tom dnes nebudem hovoriť a okrem toho je na mne zaujímavé aj to, že mám 5 detí. Keby ste sa chceli so mnou nejakým spôsobom spojiť, aj inak ako teraz v tejto chvíli, keď sa pozeráte na tento webinár, tak najviac obsahu publikujem na LinkedIne, kde si ma nájdete pomocou mena priezviska, alebo na Twitteri. OK. Hneď by som potreboval, aby ste vyskúšali to, či vám to Slido funguje. Čiže na slido.com mám na vás takú testovaciu otázku, čo zatiaľ s tou témou dneska veľmi nesúvisí, aj keď poviem, veľmi nesúvisí, lebo trochu súvisí. A cez slido.com, event code BASTA, môžete odpovedať, či poznáte reláciu, ktorú my tvoríme, a tá relácia sa volá Marketing k obedu. Reláciu môžete nájsť na napríklad Spotify alebo inej podcastovej aplikácii, alebo ju môžete nájsť aj na YouTube, keď si radšej pozeráte videa. Počkáme ešte chvíľku na viac odpovedí a som zvedavý, čo tam vyjde. Ani jedna odpoveď ma nenahnieva, čiže pokojne povedzte úprimne, pretože keď poviete, že nepoznáte, tak viem, že máme ďalších x ľudí, ktorí sú potenciálni sledovatelia tejto relácie. Počkáme ešte jednu, máme 9 odpovedí. Počkáme, či by nás sa nazbierať 10, aby to bolo také okrúhle. A sľubujem, že hneď potom sa budem venovať B2B marketingu, aj keď aj tá relácia s tým tak trochu súvisí, pretože to je jedna z tých vecí, ktoré my ako Basta Digital robíme v našom marketingu. No, tak nebudem čakať na 10. odpoveď, neprichádza. OK, 2/3 z vás nepozná, 1/3 pozná, super. Je to jedna z najpočúvanejších relácií, alebo jeden z najpočúvanejších minimálne podcastov z oblasti marketingu. A tak to vyzerá náš vizuál, čiže budem rád, keď tomu dáte šancu a skúsite si vypočuť jednu, dve časti a možno, že sa vám to zíde potom ako dobrý zdroj na nový obsah v oblasti marketingu. No, idem na to, idem na tú našu dnešnú tému. Najčastejšia téma, o ktorej ja hovorím na nejakých webinároch alebo tak, býva lokálny marketing a to má ten dôvod, že v tom naozaj vyznám, ale zároveň mám v našej firme Basta Digital na starosti celý náš marketing a
A myslím si, že máme celkom prepracovanú našu vlastnú marketingovú stratégiu, ktorá je v oblasti B2B. A chcem ukázať dneska dosť do detailov vlastne, že ako to funguje. Ja som to včera prezentoval a nazval som to iba včera na tú konferenciu, že je to B2B marketing a predaj na steroidoch. Dnes to tak nemusíme volať, ale som to tu schválne nechal, aby tam bolo nejaké pojitko, ale ukážem, ako si to predstavujem. Jedna z vertikál, na ktoré sme sa my zamerali v poslednom období v našom marketingu a predaji, boli poisťovne, a teda svet financií, ale konkrétne poisťovne. A len tak na ukážku, že vlastne my keď sme sa snažili niečo v úvodzovkách predať poisťovňam, tak sme pritom vlastne zaujali všetky poisťovne na trhu. Čiže nebolo to tak, že by sa s našou značkou dostali do interakcie jedna, dve poisťovne, ale de facto všetky, čo poznáte okrem Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ale všetky, čo sú relevantné na trhu, dokonca aj všelijaké také zaujímavé počiny, ako je tento IPTIC, čo je od Swiss Re, veľmi zaujímavá firma. Čiže takto nejak sa nám to podarilo. Zo všetkých týchto poisťovní ostali tri, ktoré reálne nejakým spôsobom prejavili záujem o naše služby a dve sa z toho nám stali našimi klientami. Čiže takto si to predstavujem, že keď B2B marketingová a sales stratégia reálne funguje. Idem teraz do detailov a budem hovoriť úplne od píky to, ako sa snažíme vlastne tieto kontakty získať, potom ich nejakým spôsobom zaujať a potom im niečo predať. Čiže to prvá fáza v B2B marketingu a v tej našej stratégii je snaha o získanie kontaktov. Pokiaľ tie kontakty nemáme, tak ťažko môžeme vlastne im niečo predať. Pripomínam, že keby ste sa chceli niečo spýtať, tak celý čas máte šancu dávať otázky cez slido.com a event code je BASTA. Dnes sa to zobrazuje na druhom monitore, čiže hneď ako tú otázku položíte, tak ak to bude teda k téme, tak sa budem snažiť hneď ju aj zodpovedať. Čiže prvé, ako získame B2B kontakty? Začíname tým, že si celý ten potenciálny trh, a to si môžete predstaviť aj ten váš trh, že si ho nejakým spôsobom segmentujeme. Čiže nikdy nerobíme tak, že by sme sa vlastne snažili prihovárať všetkým možným firmám na trhu, ktoré by potenciálne sa mohli stať našimi klientami. Zdôrazním, že fungujeme v B2B, čiže nikdy neposkytujeme služby fyzickým osobám alebo nejakým konkrétnym ľuďom, ale vždy to je firmám, čiže je to B2B a snažíme sa, aby sme zefektívnili náš marketing a predaj, vždy vlastne si ten trh nejakým spôsobom rozkrájať. Naše vertikály, tie, na ktoré sa zameriavame my a nie na všetky rovnako, ale toto bola naša ambícia v úvode tohto roka, sú následovné, čiže sú to financie, potom automotív, zdravie, alebo zdravie a krása, niekedy to voláme aj lokálny marketing, hospitality, to sú rôzny cestovný ruch a tak ďalej, tak ďalej. A e-commerce, ale nie celý, vidíte v zátvorke, čo tým myslím, a B2B. Toto by mohlo byť nejaké segmentovanie, čo by nám mohlo fungovať. Pravda je taká, že sa zameriavame možno, že tak na polovicu tých vertikál reálne v našom marketingu a vidíte, že zároveň nie sú všetky tie vertikály na jednej úrovni. Že financie, keď porovnáme, že s lokálnym marketingom, tak to nie je jedna úroveň, pretože viaceré firmy by mohli spadať aj do toho, aj do toho, ale hneď vysvetlím. Mne pomáha vždy, aby som vedel ďalej s týmto segmentovaním trhu na nejaké konkrétne vertikály alebo segmenty. Nepomáha to, že si pod každou tú vertikálou snažím si predstaviť nejakú konkrétnu firmu, čiže napríklad takto, hej, pozriem si financie, čo si mám predstaviť, koho chceme vlastne získať, kto je ten náš vysnívaný klient a chcem tam mať konkrétny názov firmy bez toho, že by som reálne túto jedinú potreboval získať, ale chcem vedieť, že asi aký v úvodzovkách level firmy to je, alebo aká veľká firma, aká veľkosť, povedzme, či je to nadnárodná firma, alebo slovenská a tak ďalej. Čiže mám tam vždy treba brať tieto názvy z rezervou, ale takto to reálne figuruje v našej marketingovej stratégii. Čiže ku každej vertikále mám napísanú konkrétnu firmu, aby som si vedel vždy, aj keď si budem tú stratégiu pozerať, nie v januári, keď ju vytvorím, alebo niekedy v decembri, ale v júni, aby som vždy vedel si zosobniť tú vertikálu do nejakej konkrétnej firmy. Takže to je k tomu. Tu ale s tou segmentáciou nekončím, pretože vidíte, že tie vertikály sú dostatočne široké na to, aby že sa to dá ešte rozkrájať viac.
a ukážem to na príklade vertikály financie, čiže finance. V našom prípade ešte segmentujeme to ešte hlbšie a financie si vieme rozdeliť napríklad na banky, poisťovne, leasingové spoločnosti a tak ďalej, nejaké spoločnosti poskytujúce požičky a mohol by som menovať viac. Čiže aj tú jednu konkrétnu vertikálu vieme rozdeliť na menšie. To, prečo to delíme, alebo prečo to vôbec segmentujeme, budem ukazovať neskôr, ale toto je vždy ten prvý krok v tom našom prípade, pri tom našom prístupe k marketingu a predaju. Tie vertikály nevyberáme náhodne a zároveň si uvedomujem, že to sa nedá úplne aplikovať na každú firmu, ale ukážem, ako to vlastne funguje. My si vertikálu financie vyberáme kvôli tomu, že my v tej vertikále máme relatívne veľa klientov. Čiže čo je s tým spojené, máme kredibilitu pre tie firmy, to znamená, že keď niekomu povieme, že robíme pre dve slovenské banky, Tatra banka, VUB, jednu poľskú banku, Bank Polský a CTLM, čo je BNP Paribas, čo je vlastne tiež banka, a k tomu Axov, MetLife, neviem kým, dôverov a tak ďalej, tak to akémukoľvek ďalšej firme, ktorá by bola napríklad banka alebo poisťovne, povie, aha, tak oni keď robia pre týchto a sú veľkí, tak asi niečo vedia. Čiže nevyberáme si ich náhodne, tie vertikály, ale vyberáme si také, kde vieme, že vieme poskytnúť nejakú hodnotu, lebo sme to už ukázali na nejakých minulých spoluprácach. To je príklad sveta financií, tu je príklad z toho zdravia, čiže health. Takisto je to vertikála, kde máme skúsenosti a vieme byť kredibilní. Vieme ukázať hodnotu. Ukazoval som, ako si trh segmentujeme, že si vertikály nevyberáme náhodne a teraz ukážem, akým spôsobom získame pozornosť B2B kontaktov. B2B kontakt je človek, túto vetu dnes poviem ešte raz. Snažíme sa robiť obsah na mieru tým konkrétnym vertikálam alebo dokonca ešte tým tej nižšej úrovni, to znamená tým typom firiem. Keď som hovoril, že vertikálu financie si vieme rozdeliť napríklad na banky, poisťovne a tak ďalej, ukázalo sa nám, že keď robíme obsah na mieru pre konkrétny typ firiem, to znamená napríklad poisťovne v digitále, čo je obsah, ukážem neskôr, že aké typy obsahu tam vieme vytvárať, tak je oveľa väčšia šanca, že pritiahneme pozornosť nejakej kritickej masy marketérov, ktorí pracujú pre poisťovne. A ako keby sme robili nejaký obsah so širším záberom. Čiže toto sa nám ukazuje, že je veľmi dobré na pritiahnutie pozornosti. Keď to porovnám s tým, že povedzme niekto organizuje konferenciu, napríklad nech tá konferencia je so zameraním na online marketing všeobecne, tak na tú konferenciu môže prísť 100-200 ľudí. Tam na takejto konferencii sa určite vyskytne aj nejaký marketer z poisťovne alebo z banky a tak ďalej, tak ďalej, ale nebude ich tam, som presvedčený, že ich tam nebude nejako extrémne veľa. Keď my urobíme nejaký obsah, čiže nejakú hodnotu vytvoríme špeciálne pre poisťovne a špeciálne pre marketerov v poisťovniach, špeciálne pre takých marketerov, ktorí, alebo marketerky, ktorí sa venujú online marketingu, čiže to je napríklad toto, poisťovne v digitále, je to nejaký obsah, ktorý by mohol byť zaujímavý pre tých ľudí, ktorí v poisťovniach majú na starosti marketing alebo digitálny marketing. Tak nám sa ukázalo, že na takéto niečo zareaguje väčšina toho trhu, čiže väčšina marketerov v poisťovniach, ľudia majú radi, keď robí niekto obsah im na mieru. Ja to volám obsah, v skutočnosti to bol webinár, ak by nebola korona, možno by to bolo nejaké fyzické podujatie, neviem to povedať, ale tých spôsobov, akým takýto obsah alebo takúto hodnotu dostanem k tým kontaktom je viacero. Máme takú rumunskú partnerskú agentúru, ktorá toto isté urobí, ale publikuje to napríklad v nejakom marketingovom médiu, ako sú napríklad na Slovensku stratégie alebo hospodárske noviny. Ja tam vidím jeden Zadrhel, ale zatiaľ si ho nechám pre seba a ukážem neskôr, už to dneska hovorím tretíkrát, čo hovorím niečo neskôr. Keď hovorím o hodnote, hovorím o obsahu, ktorý my prezentujeme formou webináru a včera sa ma niekto pýtal, že čo reálne funguje, aké typy obsahu fungujú na to, aby sme pritiahli pozornosť B2B kontaktov.
Mám to tu spracované. V prvom rade dáta, aké predtým nevideli. Môže sa to zdať ako hrozne ťažké, ale v skutočnosti to také ťažké nie je, pretože väčšina firiem nemá kapacitu na to, aby si povedzme, že spracovali nejaké rozsiahle dátové súbory, nemajú väčšinou dôvod, nemajú na to kapacitu, nemajú know-how. Ukážem príklad. Čiže keď sme robili nejaký obsah špeciálne zaujímavý pre marketérov z poisťovní, tak sme zobrali napríklad 600 kľúčových slov, ktoré bežní ľudia, ich potenciálni zákazníci týchto poisťovní vyhľadávajú na internete. 600 slov nie je nejaká brutálna vzorka, ale sme to spracovali. Čiže sme to nejakým spôsobom rozkategorizovali napríklad. Čiže pre tie poistenie sme to rozkategorizovali na typy poistenia, čiže poistenie auta, životné poistenie, poistenie majetku a tak ďalej. A potom sme to vizualizovali nejakým spôsobom, akým sme predpokladali, že to väčšina tých marketerov nikdy nevidela. To znamená, že napríklad ľudia všeobecne, ktorí hľadajú nejaký typ poistenia, tak najčastejšie hľadajú toto, čiže v tomto prípade PZP, čiže poistenie auta, a životné poistenie je možno, že neviem, tak okolo 10% toho, čo hľadá poistenie auta. Čiže dáme im nejakú hodnotu, nejaké dáta, ktoré ešte predtým nevideli s veľkou pravdepodobnosťou. To je taký prvý typ, tu je iná ukážka, kde sme im ukazovali, toto som už aj zavudol, čo to presne bolo, ale hneď poviem, to bolo, že aké typy kľúčových slov používajú v reklamách v Google Ads, ak sa nemýlim. Čiže či tam tie kľúčové slova obsahujú slovo online alebo porovnanie, zrušenie a tak ďalej. Čiže ďalší typ, ukážka dát, ktoré predtým s veľkou pravdepodobnosťou nevideli, lebo nemali dôvod a tak ďalej, nemali možno kapacitu. To, čo funguje garantovane, a čo niektorých ľudí podráždi, je porovnanie s konkurenciou. Akékoľvek, úplne akékoľvek. Čiže keď sme už mali napríklad dáta o hľadanosti nejakých kľúčových slov, vedeli sme na základe toho odhadnúť, keď sme videli, aké majú jednotlivé weby, poisťovní, pozície v Google, vedeli sme odhadnúť, že koľko asi ktorá poisťovňa získava návštevnosti z Google organického vyhľadávania. Hej, to veta, ktorá tým z vás, ktorí sa v online marketingu nepohybujete, mohla znieť divne a veľa cudzích slov, ale proste sme im ukázali, že koľko ľudí príde z Google na web Uniónu, na web Uniky, kooperatívy, Axie a tak ďalej. Čiže sme porovnali konkurenciu. De facto kohokoľvek, kto je na druhom až ďalšom mieste, tak tento graf určite, že vyrušuje, neteší a niečo s nimi robí, nenecháva ich určite chladnými. Zároveň, ale aj Unión zaujme, pretože sa cítia ako víťazi v tomto. Čiže v podstate kohokoľvek z nich, možno že s výnimkou tých, čo sú úplne, úplne na konci, ktorí sa budú cítiť veľmi, veľmi zle, tak takýto graf s týmito dátami zaujme. Takže porovnáme konkurenciu. S konkurenciou sa každý porovnáva. Neviem, či rád alebo nerád, ale porovnáva. A je to niečo, čo určite udrží pozornosť. Ďalší typ obsahu, ktorý zaujme určite pozornosť B2B kontaktov, je to, čo som nazval, že víťazi a porazení. Že som tam nedal zle i, teraz keď sa na to dívam, asi nie. Víťazi a porazení, to je nejaký rebríček čohokoľvek, kde niekto vyzerá naozaj, naozaj veľmi zle. Čiže niekto vyzerá veľmi dobre, toho viem pochváliť vždy na tom, v tom obsahu, na tom webinári alebo na tom podujatí a tak ďalej, a niekto vyzerá veľmi zle. Čiže tuto je napríklad porovnanie, že kto má aké priemerné hodnotenia pobočiek v mapách Google, čiže tie hviezdičky povestné. Hej? A povedali sme, Generatel má najviac, najlepšie, a teda Generatel má najlepšie, Allianz má najviac a Komunálna má jedny z najmenej a najhoršie. Čiže niekto, kto vyzerá veľmi dobre, niekto, kto vyzerá veľmi zle, to volám víťazí porazení, alebo to je ukážka. Opäť, síce je to aj porovnanie s konkurenciou, ale takisto tu máme víťazov a porazených. Čiže tu je konkrétne tieto poisťovne tvoria veľa obsahu na svojom webe, tieto takmer nič. Čiže len porovnáme, dáme do kontrastu víťazov a porazených, alebo tu, kto koľko dáva príspevkov na sociálnych sieťach. Vidíme, že generáli veľa. Koľko z toho má interakcií, čiže či to nerobí niekto zbytočne, tu hneď viem povedať, Komunálna poisťovňa tvorí veľa obsahu, nikto to nelajkuje. Keby tu niekto lajkoval, alebo by tu červený stupec. Unika tvorí malo obsahu,
veľa ľudí to lajkuje a viem podať dôvod, Petra Vlhová. Čiže niečo, čo ukážem víťazov porazených a viem tu povedať týmto všetkým dole, že ste akože v podstate slabí v tomto. Prieskum trhu, to je veľmi zaujímavá vec. Hneď ukážem. Toto ma naučil človek, ktorý nás mentoroval v nejakom Google vzdelávacom programe, neviem, pred 3 rokmi, ktorý mi povedal, že stačí, že v 5 e-shopoch si objednáš tovar a spracuješ, aký e-mail ti prišiel po objednávke, koľko trvalo doručenie, či si pýtali feedback a tak ďalej a tak ďalej. Čiže urobím rovnakú vec s celým trhom, napríklad si vyžiadam ponuku a potom zaznamenám, že čo vlastne sa udialo potom. Nikto z tých konkurentov, je to také niečo ako mystery shopping, ale pekne spracované, čiže naozaj poctivo. A dá sa to robiť normálne, že z pohodlia domova, nepotrebujem kvôli tomu navštevovať tie firmy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže porovnanie takéhoto, také keby, že prieskum trhu v zmysle, že naozaj si niečo objednám, vyžiadam, alebo sa napríklad prihlásim do newslettera v 5 firmách a zaznamenám si, koľko newsletterov mi prišlo do mesiaca, čo v nich bolo, či prišiel welcome email a tak ďalej. Čiže akékoľvek porovnanie, kde mám rovnaké atribúty pri všetkých konkurentoch, tak to zaručenie väčšina tých firiem nikdy nevidelo. Čiže toto konkrétne, ja to mám anonymizované, je to prieskum trhu pre poskytovateľov palivových kariet na Slovensku, čiže čerpacie stanice. Ale že reálne, ako vidíte, porovnám, že čas, koľko trvalo, kým mi prišla ponuka, ktorú som si vyžiadal 3 dní, 1 minútu, 5 minút, 5 hodín a pol, neviem čo, bez kontaktu, ten ma nikde kontaktoval. Čiže takéto niečo veľmi, veľmi, veľmi zaujíma pozornosť. Hľadanie chýb, to je ďalší typ obsahu, ktorý v B2B veľmi funguje. Čiže keď si pozriem mojich potenciálnych klientov, povedzme, sú to tie poisťovne, z ktorých som vám hovoril, že 2 sme získali, hľadám chyby. Čiže pozriem sa, vidím na webe nejakú vec, nejaký akože ten what the fuck a ukážem im to. Čiže napríklad tu poviem generally, vy máte na webe link, neviem, z nejakého článku, ktorý ste si zaplatili, smeruje na nefunkčnú podstránku. Takže takéto niečo tým myslím. Toto celé, čo som teraz popisoval, sa dá škálovať. Ja som vám ukazoval, aké vertikály môžeme mať. Vedel som ich rozdeliť na podskupiny, čiže financie na banky, poisťovne a tak ďalej. Pri tom segmente zdravie si to viem rozdeliť na rôzne typy kliník, napríklad zubné kliniky, očné kliniky, nenapadne mi to. Napíšte mi do slajdu, komu to napadne. Myslím, tie, čo zväčšujú všelijaké časti tela alebo zmenšujú. No, čiže rôzne typy, napríklad kliník a tak ďalej, pri zdraví si môžem dať rôzne kúpele, napríklad si môžem povedať, že to je jedna vertikála, môžem spraviť nejaký obsah pre kúpele alebo nejakú hodnotu pre kúpele vytvoriť, veľká šanca, že niekoho z nich zaujmem. Čiže to myslím tým, že sa to dá škálovať. My sme to škálovali tak, sme robili obsah, okrem poisťovní sme stihli spraviť pre lekárne a ideme robiť pre zubárov. Čiže sme si povedali, že by sme chceli nejakú zubnú kliniku ako klienta, ideálne nejakú väčšiu, čo má vlastných marketerov v týme a chceli by sme to robiť, keďže vo svete zdravia máme nejaké know-how, vieme, aké sú obmedzenia v online marketingu pre tento zdravotnícky segment a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže takto si predstavím, že sa to dá škálovať. A ja sa vás teraz pýtam cez Slido, slido.com, event code je BASTA, aké marketingové taktiky vám prinášajú nejaké B2B kontakty. Čiže čo si viete predstaviť, že sa dá robiť, aby ste reálne dostali nejaké kontakty, aby ste sa dostali k nejakým kontaktom. Aké marketingové taktiky. Teraz tam treba vpisovať, čiže predpokladám, že nám to bude trvať trošku dlhšie, ako len ťuk-ťuk hlasovať. Takže vám nechám trochu času, zatiaľ sa napijem. A moja otázka je, aké marketingové taktiky vám prinášajú B2B kontakty? Niekto píše blog, LinkedIn, content, dokonca aj Instagram. Výborne, Instagram, to mi nenapadlo, LinkedIn, to by som čakal. A spomínate aj blog. Ešte počkáme na zo 2, 3, 4, 5 odpovedí. Na tomto webinári sa vás registrovalo okolo 60, ak sa nemýlim. Aktuálne je tu zhruba polka, alebo tak. Takže to som sa naučil, že je bežné, že vždy, keď spravíme nejaký webinár, takýto bezplatný, tak polovica ľudí
reálne sa dostaví, druhá polovica si to, dúfam, pozrie potom zo záznamu. Webináre, blog i LinkedIn referencie. Google Ads a webináre, niekto spomína? Výborne, ešte počkám chvíľočku. Ja vám potom ukážem, čo nám funguje a čo si ja myslím, že prináša tie B2B kontakty zaručenie. Lead Ads, výborne. Pop-up na webe. Pop-up na webe to teda nemáme. Ale neviem, či na náš web chodia nejaké zaujímavé B2B kontakty. Som skeptický. Dobre, možno počkám ešte na jeden, budeme mať 5. A myslím si, že ste vymenovali už veľmi peknú vzorku taktik, ktoré na prvý pohľad verím, že prinášajú B2B kontakty. Ešte počkám, možno sa niekto trápi s písaním a ja by som ho teraz zrušil tým, že by som išiel na ďalší slajd. Veľtrhy, výborne, veľtrh tam som nebol, teda nepamätám. Dobre, čakal som, keď nepovie niekto nejakú offline vec, ešte tu príde ďalšia odpoveď, ktorú ja už vidím na monitore, ale ešte na slajde nie, a to je Twitter, ale nie na Slovensku. Výborne, takže mám tu 5, asi stačí, poďme ďalej. Ak som niekoho teraz akože počas písania odpísal, tak ma to veľmi mrzí. Nám fungujú webináre kvôli tomu, že my tam dávame povinnú registráciu, to je tam to dôležité. To zvyknem zabudnúť povedať, pretože ja už to mám také zažité automaticky, že webinár, povinná registrácia. Môj kolega mi hovorí, že keby si robil tie webináre live na Facebooku, tak by mal to väčší zásah. Ja mu vždy na to poviem, ale mal by som nula B2B kontaktov. Ja to robím kvôli tým B2B kontaktom a ich získavaniu. Takže teda nie len kvôli ním samozrejme, ale aj kvôli ním. Ďalšie, čo funguje, ale my sme úprimne povedané nikdy neurobili, je e-book na e-mail. Čiže nejaký obsah, ktorý dám na stiahnutie, keď mi niekto dá e-mail. Čiže tak viem získať takisto nejaký B2B kontakt. Ten obsah by mohol byť napríklad toho typu, čo som ukazoval teraz, čiže napríklad poisťovne v digitále. Niečo, čo sme robili my. Takisto môže byť zaujímavá nejaká aktivita na LinkedIn, keďže to je taká sociálna sieť, kde je veľa akože taká, kde sa ľudia proste, jak to mám povedať, že pracovná sociálna sieť, proste, že sú tam profesionáli. Takže tam tiež môžete získať B2B kontakty. A poďme ďalej. Chcem teraz trošku viac hovoriť o CRM, keďže aj to som vám slúbil v tej pozvánke. A zároveň vás chcem upozorniť, že zajtra, ak sa nemýlim, vyjde v stratégiách článok, v printový zajtra, 28. oktobra. A budem tam mať článok presne na tému, že čo si chceme pamätať o B2B kontaktoch. Čiže aj z neho, z toho článku, ktorý ešte nie je publikovaný, som tak trochu čerpal, keďže som ho nedávno len pripravoval. A čiže akýkoľvek kontakt získame, tak dobre je samozrejme niekde si tieto kontakty ukladať, aby sme tú vynaloženú energiu na získanie tých kontaktov proste, aby nebola márna, že my len tie kontakty získame, ale potom nič s nimi neurobíme. Čiže mali by sme si ich niekde ukladať, aby sme s nimi mohli ďalej pracovať. Slovo pracovať ja by som ani nenazval, ja by som to nazval inak, ale opäť poviem neskôr. Tu poviem takú nudnú vec. Pri ukladaní týchto kontaktov by bolo dobre, keby ste nezabudli na GDPR. Ja som to v minulosti zabudal. Teraz to máme všade, že človek, ktorý nám dá kontakt, musí súhlasiť s tým, že spracovame tento kontakt. A v tých osobných ochrane osobných údajov je potom napísané aj ako. Čiže to, že si to ukladáme a tak ďalej a tak ďalej. B2B kontakty ja v úvode delím takýmto spôsobom. Volám to, že chladný kontakt, horúci kontakt a klient. A chladný kontakt je niekto, kto sa napríklad zúčastnil nejakého webináru, ale nič ďalej. Čiže niekde sa zúčastnil, ale nič intenzívnejšie s ním neprebehlo. A horúci kontakt je pre mňa taký, ktorý už nejakým spôsobom prejavil záujem o ponuku. Čiže zaujal ho napríklad, neviem, služba lokálny marketing a napísal, že by chcel sa k tomu stretnúť alebo že by chcel návrh na spoluprácu. Niečo také. Klient je klient, čiže niekto, pre koho robíme, alebo ja beriem za klientov aj všetkých, pre ktorých sme robili. Keď si kontakty ukladáme v CRM-ku, kontakt v B2B je vždy prepojený s nejakou firmou, kde pracuje. Čiže poďme si povedať, čo by sme mohli ukladať o firme.
Jednak teda názov, čiže tú firmu, názov tej firmy. Ja vždycky ukladám aj vertikálu, keďže som vám ukazoval, že tie vertikály sú pre nás dôležité. Čiže keď vidím na prvý pohľad, že nejaká firma je z vertikály napríklad cestovný ruch, čiže pre nás to hospitality, tak si to tam rovno dám, aby som, keď budem robiť nejaký zaujímavý obsah zrovna pre segment alebo vertikálu hospitality, aby som vedel s týmito kontaktami rovno pracovať a možno, že ich pozvať na to a tak ďalej a tak ďalej. Mne toto stačí, ja ďalej o firmách si neukladám nič, ale čítal som, že z rôzne firmy si ukladajú aj iné veci, niektoré z toho zneli zaujímavo, ale ja si to neviem úplne predstaviť. Napríklad počet zamestnancov alebo obrat. Obrat, ten môže byť zaujímavý, ten niekedy samozrejme pozerám, hlavne vtedy, keď som ide, či sa tej firme darí alebo či je dostatočne veľká na to, aby si mohla dovoliť služby našej firmy. Rast, to môžeme takisto, keď si pozrieme obrat za posledné 2 roky. Adresu firmy, to nepotrebujem nikdy, ale niekto by si mohol ukladať, keď chce posielať niečo poštou. Počet pobočiek môže niekoho zaujímať, keď povedzme, že by riešil niečo, čo predáva priamo tým pobočkám, napríklad nejaký spotrebný tovar alebo nejaký papier, kancelársky materiál a tak ďalej. Aktuálne zmeny vo firme, čiže napríklad získané investície, typ ľudí, akých tá firma hajruje, aký obsah publikovala, PR obsah a tak ďalej. Prípadne nejaké aktivity v marketingu, čiže napríklad návštevnosť web stránky, aké kampane bežia, koľko má ľudí na Facebooku, alebo nejaké používané technológie. Čiže ak tá firma, ak napríklad predávame vysokozvižné vozíky, my máme takého klienta, ale ak by sme napríklad predávali vysokozvižné vozíky, tak môžem si povedať, no tak vo Volkswagene používajú Jungheinrich, tak ja potrebujem tam dostať, lebo ja predávam styl. Hej? Čiže akú technológiu používa tá firma na to, čo ja predávam. Čo si môžeme, to sme si povedali, čo si môžeme ukladať o človeku, teda o firme, a teraz čo si môžeme ukladať o človeku. Začínam ja vždycky, teda okrem mena, priezviska, ideálne, keď ho máme, lebo niekedy nemáme, ale najlepšie, keď ho máme, je kontaktné údaje nejaké, e-mail alebo telefón. Ja považujem e-mail za must have, telefón za nice to have. Pracovná pozícia, neskôr poviem prečo, je dôležitá podľa mňa. Ja si však týmto základným veciam ukladám aj iné pohlavie, vždy sa snažím, aby som vedel tých ľudí osloviť. Keď ich oslovujem masovo, čiže personalizovanie, ale hromadne. Ukladám si pri nich, či im tykam alebo vykam, pretože niektorým už tykam a aj tak sú v CRM-ku mojom, čiže a sú B2B. Nechcem ich potom oslovať raz tak, čiže to, či im tykam a vykam, je pre mňa dôležité. Prezývku si ukladám, čiže keď niekoho volám Anka, nechcem ho volať Anna, potom v nejakom e-mailingu, čo posielam alebo tak, a jazyk. Čiže keď máme nejakých zahraničných klientov alebo nejaké zahraničné kontakty, nechcem im posielať potom e-maily po slovensky. Samozrejme, dátum, dokedy mám súhlas, aby som mohol tie údaje spracovať, aj keď sa priznám, že s tým tak pracujem tak na hrane, ale budem sa teraz tváriť, že áno. Obchodnú komunikáciu a akékoľvek e-maily posielam tým ľuďom, tak si to ukladám k tomu kontaktu. Okrem toho, čo som ukazoval, že sa dá ukladať si o človeku, tak toto sa dá si ukladať v CRM-ku o záujme. Čiže o záujme v zmysle ten kontakt som získal nejakým spôsobom. Napríklad si stiahol e-book, alebo som ho získal cez Twitter, alebo som získal, ako ste tam písali ďalej, možno cez nejaký blog, alebo cez nejaký webinár. Čiže už nejaký záujem ten B2B kontakt o nás prejavil. Toto si ja chcem v CRM-ku ukladať. Čiže na akom podujatí sa zúčastnil, ale ideálne konkrétne, prípadne keď navštívil náš stanok na výstave, záujem o obsah, aký prejavil, napríklad e-book, či sa alebo prihlásil do newslettera, akúkoľvek inú priazeň nám ten kontakt prejavil. Čiže napríklad na LinkedIn je sledovateľ našej stránky, alebo Connection, Facebook, Instagram sleduje a tak ďalej. Alebo mal záujem o ponuku, ak už ide o tzv. Horúci kontakt, alebo to, ako to ja volám. V angličtine to znie viac cool, hej, hot lead, alebo cold lead, alebo ja to volám po slovensky v tejto prezentácii. Prípadne akýkoľvek predošlý predaj. Čiže ak som mu už niečo niekedy predal, môžem to mať takisto uložené pri ňom. V CRM-ku, v tom našom, ktoré používame, sa volá Pipedrive, to vyzerá takto. Je to samozrejme niečo ako tabulka s x ďalšími možnosťami, ja nebudem o tom hovoriť teraz, ale takto to reálne vyzerá. Čiže naozaj mám pri tých ľuďoch, áno, Robertovi vykám, Zuzane vykám, Tomášovi tykám, hej, viem, aká to je vertikála, viem, na akých eventoch sa zúčastnili a tým pádom viem, kde ich napríklad môžem ešte pozvať, alebo čo by som im ešte mohol ponúknuť, akú hodnotu, čo by som ich mohol naučiť, ako by som ich mohol vzdelať a tak ďalej. Dôležité je si uvedomiť, že B2B kontakt je vždy človek, nie firma. Je to človek, nie firma. Čiže znamená to, že môže zmeniť prácu. Čiže ja som mu doteraz možno, že s ním nejakým spôsobom interagoval, niečo som s ním nadväzoval, nejaký vzťah,
a zrazu šup a on odíde do inej firmy. Čiže môže zmeniť prácu, preto ja vždy snažím z jednej firmy získať viac kontaktov. Takže keď pozývam napríklad ľudí z nejakého korporátu alebo z nejakej firmy, alebo z nejakej, čo mám vo svojom CRM-ku, tak pokojne im tam napíšem, že neváhajte pozvať ďalších kolegov z vašej firmy. A oni to často robia, prepošľú to na oddelení ostatným ľuďom, na marketingovom oddelení a tak ďalej. Tým pádom zaručím si to, že tých kontaktov tam mám viac a tá nič sa nepretrhne, keby náhodou aj ten jeden človek odišiel. Môže byť ten človek povýšený, to sa mi aj stalo, že som komunikoval s niekým v jednom veľkom reťazci supermarketovom, takom tom top. Ten človek tam bol na nejakom marketingovom oddelení nejaký špecialista a za rok bol zrazu šéf celého digitálu. Čiže evidujem si kvôli tomu aj pracovnú pozíciu a v prípade potreby ju aktualizujem. Nejak mi to tu seklo, tá prezentácia. No, s týmito kontaktami, s B2B kontaktami, sú to ľudia, nie sú to firmy, budujeme si s nimi vzťah. Z môjho pohľadu snažím sa stále im pomáhať, vzdelávať ich a starať sa o nich, ale aj robím to čo najviac osobne s každým kontaktom. Čiže personalizovanie, takto to vyzerá. Čokoľvek ja s tými kontaktami komunikujem, veľa z toho samozrejme je akože one on one, jeden na jedného, keď mi napíše niekto z tých ľudí, alebo ja jemu, alebo jej, tak je to samozrejme jeden na jedného, ale čo, akúkoľvek posielam pozvánku, tak vždy si dám námahu, nech to je personalizované. Je mi jedno, či ten človek to odhalí, neodhalí, väčšina ľudí to neodhalí, ale ja chcem, aby ten človek mal vždy pocit, že mám osobný prístup k nemu alebo k nej. Takže takto vyzerá napríklad jeden z tých personalizovaných e-mailov. Vidíte, že veľká časť toho je personalizovaná, čiže vykanie, keď niekomu tikám, tak tu je napísané veľmi rád, sa s tebou prepojím, ak ešte nie sme. V prípade otázok som ti k dispozícii, prajem ti pokojný predvianočný čas. Keď vykám, tak tu je som vám, prajem vám a tak ďalej. Takže personalizujem, samozrejme, pozdrav je personalizovaný. Čiže keď niekoho volám Anka a nie Anna, tak tu je napísané ahoj Anka, posielam ti a teda, hej. Čiže takto to nejak funguje. Tuto to je celé znázorne na takom diagrame, čo používam. Čiže vytvárame obsah na tému, ktorú sme si vymysleli, vybrali v našej vertikále, kde vidíme nejakú príležitosť. Toto celé robíme, personalizujeme, tvoríme ešte lepší obsah. V tomto kruhu sa točíme, až s kým chladného kontaktu nie je. Horúci kontakt. To je ten, s ktorým sme si vytvorili vzťah a ktorý si sám vyžiada ponuku. Nikdy nepredávame, len vzdelávame a kontakty sami potom kupujú. Toto sme robili napríklad s obsahom Share of Search, pritiahlo to toľkoto veľa veľkých firiem, 235 dokopy, alebo poisťovne v digitále všetky relevantné poisťovne na trhu, alebo lekárne v digitále všetky relevantné lekárne alebo siete lekární na trhu. Takto vyzerá náš interný marketingový reporting, alebo tá jeho hlavná časť. Používam framework OKR, čiže hlavný objektív pre mňa je nový biznis, aj v akej sume. A potom kľúčové výsledky, čiže key results sú horúce lídy a tak ďalej a tak ďalej. Presne si evidujeme horúce, chladné lídy, aj všetok obsah, čo vytvárame vo všetkých vertikálach, čo som spomínal. Allianz, Unika, OMV, to sú už len posledné 3 slajdy, čo vám ukážem. Keď sa chcete niečo spýtať, ešte máte čas. Viem, že už 8 minút to preťahujem, to ma veľmi mrzí, ale tieto 3 slajdy vám ešte ukážem. Allianz, B2B kontakt, jeden z našich B2B kontaktov, týmto celým našim frameworkom prešiel tak, že zaujali sme ich na webinári na tému Share of Search, tam bol jeden človek, potom prišlo 7 ľudí zrazu z Allianzu na ešte lepší obsah, lebo bol na mieru pre nich poisťovne v digitále a boom, klient z toho, OMV. Na webinári na tému lokálny online marketing bol jeden človek z OMV. Na inom formáte, kde máme k tomu pekný vizuál, boli až 3 ľudia z OMV, boom, klient z toho, Unika. Na lokálny online marketing 2 ľudia z Unika, poisťovne v digitále 4 ľudia z Unika, boom, klient z toho. Čiže to ja považujem z B2B marketing a sales na steroidoch. Keby som vám zdal ten ukážka klientov, že ich je málo, tak nie je ich toľko to málo, ale ukazoval som tie také zapamätateľné mená. A takýmto spôsobom my sa snažíme získavať hlavne veľké firmy, čo predtým také jednoduché nebolo. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Otázky zatiaľ žiadne neprišli, asi všetko bolo jasné. Budem posielať samozrejme záznam, aj prezentáciu a teším sa na nejaké budúce stretnutie, či už online, alebo offline. Ďakujem veľmi pekne, majte sa.